Ďalšie informácie zo športu vám prinášame v krátkých správach. 30. a 31. júla sa v Čunove a v Červenom kameni konali majstrovstvá Slovenska mládeže v cestnej cyklistike. V sobotnej časovke získal v kategórii mladších žiakov Michal Holic výborné tretie miesto. V kategórii žiačok obsadila Simona Záhorcová štvrté miesto a Viktória Paulíková šiesté miesto. V kategórii kadetov bol najlepším žiarčanom Adam Foltán na 8. mieste. V nedelných cestných pretekoch skončil Michal Holic v kategórii mladších žiakov na 5. mieste. Viktória Paulíková skončila v kategórii žiačok na 6. mieste. V kategórii kadetov skončil Adam Foltán na 8. priečke a hneď za ním na 9. sa umiestnil Andrej Zelina. 10. augusta odohralo FK Pohronie zápas druhého kola slovenského pohára na pôde štvorligových jaslovských bohuníc. Do vedenia šli domáci, no Pohronie zápas otočilo po góloch Nurkoviča, Rolinca a Paraja. Stav bol 1-3. Domáci ešte dokázali znížiť a tak bol konečný stav zápasu 2-3 v prospech Pohronia. V treťom kole privíta FK Pohronie na domácom trávniku druholigovú sereť. V nedelu nastúpilo FK Pohronie na tretí zápas novej sezóny. Superom im bol Svetý Júr, hoci mali domáci prevahu, ako prvý skorovali v 51. minúte hostia. V 65. minúte zvýšili hostia svoje vedenie na 2-0. Za domácich skorigoval v 72. minúte Núrkovič na 1-2. FK Pohronie je tak naďalej v novej sezóne bez bodu a figuruje na predposlednom mieste tabulky druhej ligy Západ.